Železničná stanica Tatranských elektrických železníc Starý Smokovec leží na jednokoľajnej úzkorozchodnej trati číslo 183 Štrbské Pleso Poprad Tatry. Odbočuje z nej trať číslo 184 do Tatranskej Lomnice. Asi 300 metrov od stanice sa nachádza aj dolná stanica pozemnej lanovky na Hrebienok. Starý Smokovec je stanicou 3. kategórie. K nej je pridelená aj dopravňa Tatranská Lomnica na trati Tatranská Lomnica Starý Smokovec, výhybňa pod lesom a výhybňa Veľký Slavkov. Stanica má dve vyvýšené obrubníkové nástupištia a je tu inštalované zabezpečovacie zariadenie 2. kategórie so svetelnými návestidlami vzájomnej závislosti a s ručne prestavovanými a uzamykanými výhybkami. Železničná stanica v Starom Smokovci je vybavená systémom IKVC, ktorý umožňuje rezerváciu a predaj miesteniek, ležadiel a lôžok vo vnútroštátnej a medzinárodnej preprave, predaj vnútroštátnych a medzinárodných cestovných lístkov.